Čaute. Bodybeat Workout má novú sestru alebo brata a tu by sme vám chceli predstaviť, tým je Bodybeat Walking. Tréningy budú spájané s aerobnou chôdzou a taktiež spojené s našim obľúbeným workout cvičením. Tešíme sa na vás. Čaute, takže mňa poznáte asi väčšina z vás. Ja sa budem tiež venovať trénovaniu tohto nového športu. Budeme robiť spolu rôzne nové cviky pomocou palíc. Naučím vás správne držanie tela, správnu techniku s palicami, správne dýchanie a všetko, čo okolo toho patrí. Takže tréningy budú vypísané na našej stránke, tak ako sú aj workoutové tréningy, tak budú aj walkingové tréningy. Budem sa snažiť vás naučiť to, čo som povedal, a viac a viac a viac. Takže tešte sa na akcie, tešte sa na súťaže a všetko, čo bude spojené s walkingom a našim workoutom. Čaute.